poprosiť ctené dámy poslankyne, vážených pánov poslancov, aby veľmi krátko mohol vystúpiť pán docent Jacko. Je to člen a predseda odbornej pracovnej skupiny v súvislosti s uznesením číslo 578 z Mestského zastupiteľstva z 15.4.2013, kde bolo, možno si pamätáte, vrátane, pokiaľ sme ešte nemali vyriešenú kauzu ohľadom zámeru ťažby a spracovania uránu, bola vytvorená odborná pracovná komisia na identifikáciu možných rizík vyplývajúcich z prieskumnej činnosti v lokalite Jahodná Kurišková, ktorá bola zložená z odborných útvarov mesta, externých odborníkov v oblasti hydrogeológie, radiačnej hygieny a ochrany zdravia, monitoringu životného prostredia, geológie, zástupcov verejnosti, zástupca Greenpeace, tam bol aj takisto zástupcov verejného zdravotníctva. A táto komisia zasadala 3-krát, len sme nejako nemali čas nikdy sa k tomuto vyjadriť. A teraz pán docent Jacko prišiel k nám, tak by som poprosil, aby nás stručne informoval o tom, čo komisia, ktorá identifikovávala rizika vyplývajúce z prieskumnej činnosti v lokalite Jahodná Kurišková, zistila. Pán docent, máte slovo. Ďakujem, pán primátor. Pán primátor, vedenie mesta, vážení poslanci, vážení hostia, dovolte teda, aby som vás informoval o činnosti odbornej pracovnej skupiny v zmysle teda uvedeného mestského zastupiteľstva. Keďže pán primátor už vymenoval všetkých členov, respektíve organizácie, ktoré sa podielali, takže ja by som preskočil tento úvodný bod a veľmi stručne by som teda zhrnul to, čo sa teda dialo v priebehu tohto, alebo tam minulého roka. Čiže v rámci úvodného stretnutia, ktorého sa zúčastnili zastupcovia už spomenutých organizácií, okrem iného prišli teda, boli súčasťou aj zástupcovia organizácie, ktorá vykonáva geologický prieskum na lokalite Kurišková. Všetci účastníci rokovania oboznámili sa o stave prieskumnej činnosti v lokalite. Zároveň bola vydiskutovaná právomoc odbornej skupiny vo vzťahu k vykonávateľovi geologických prác. Koncenzom členov teda som bol zvolený alebo navrhnutý, ak by som teda bol poverený ako vedúci pracovnej skupiny a zároveň vás informoval. 18.9. bolo zvolené druhé stretnutie pracovnej skupiny, kde boli konštatované nasledovné skutočnosti. Riaditeľ spoločnosti Ľudovika Energy Boris Baltársky sa písomne vyjadril, že do skončenia správneho konania týkajúceho sa predĺženia platnosti prieskumného územia sa nebude on ani žiaden zástupca spoločnosti zúčastňovať zasadnutia komisie. Ja by som len podotkol, že to súvisí predovšetkým s tým, že v tom čase boli vlastne pozastavené prieskumné práce práve na tomto prieskumnom území. A preto z uvedeného dôvodu teda nebolo možné prediskutovať s vykonávateľom geologického prieskumu obsah informačnej správe o stave riešenia geologickej úlohy v prieskumnom území Čermeľ Jahodná, urán, molybdenov a medené rudy. Ľudovika Energy pripravila práve túto informačnú správu, no a členovia pracovnej skupiny boli požiadaní, aby na základe vlastných podkladov a na základe tejto informačnej správy zaujali písomné stanovisko, ktoré vlastne identifikuje možné rizika vyplývajúce z prieskumnej činnosti práve na lokalite Jahodná Kurišková. No a teraz veľmi stručne stanovisko členov k identifikácii teda možných rizik. Čiže v zmysle uznesenia platného 578 sme konštatovali, že v prieskumnom území sa realizovali viaceré metódy ložiskového geologického prieskumu, menovite geologický, hydrogeologický, ložiskový letecký, gamma spektrometrický, radonový prieskum, geologické mapovanie, špeciálne práce, výpočet zásob a vrtné práce. Môžeme konštatovať, že realizované metódy ložiskového geologického prieskumu, okrem vrtných prác, nepredstavujú pre skúmanú oblasť zásadné nebezpečenstvo, keďže sa jedná o neinvazívne metódy, ktoré nepoškodzujú a nenarúšajú životné prostredie. Hlavným účelom prieskumných vrtov je teda overenie geologickej stavby smerom do hĺbky, odber vzoriek, overenie zrúdnenia, identifikovať hydrogeologické a geochemické parametre hornín. Vrtné práce z hľadiska svojej podstaty sú prácami, ktoré za istých okolností by mohli mať vplyv na životné prostredie, špeciálne na kontamináciu povrchovej a podzemnej vody. V rámci kontrolnej činnosti Regionálny úrad verejného zdravotníctva vykonal odber a analýzu vzoriek v ložiskovom území pri prieskumných vrtoch a vybraných priľahlých lokalitách Košická Belá, Myslava, Alpinka. Analyzované boli pitné vody, povrchové vody, sedimenty povrchových tokov, pôdy, porast, lesné plody. Stanovené hodnoty radiologických ukazovateľov odobraných vzoriek sa pohybovali na úrovniach, ktoré sú typické za bežných podmienok pre danú lokalitu. V
Po vzorkách pitných vôd odobratých zo 6 odberných miest výsledky radiologického rozboru preukázali podlimitné koncentrácie sledovaných radioizotopov. Zároveň bol v jednotlivých lokalitách a odberných miestach zmerané hodnoty dávkového príkonu. Získané výsledky charakterizujú stav lokality za normálnych podmienok v súvislosti s podložím. Štátna ochrana prírody kontrolovala vzťah prieskumnej činnosti k biotopom národného európskeho významu, ktoré sú zároveň predmetom ochrany biocentra regionálneho významu Košický les. Po opakovaných terénnych obhliadkách štátna ochrana prírody konštatovala, že táto činnosť nepoškodzuje alebo nelikviduje lesné porasty. Referát útvaru hlavného architekta mesta Košice nemal z územného hľadiska k prieskumu v území výhrady a konštatoval, že územím určený na prieskum v zmysle platných územno-plánovacích dokumentácií predchádzajú chránené územia, menovite Biocentrum regionálneho významu Košický les, chránené vtáčie územie, Volovské vrchy, Natura 2000, ochranné pásma, hygienické, vodárenské, bezpečnostné a ostatné. Z tohto dôvodu bude mať referát útvaru hlavného architekta výhrady k prípadnej ťažbe, ktorá by mohla ohrozovať chránené územie či životné prostredie. Z uvedeného teda môžeme konštatovať, že ložiskový geologický prieskum realizovaný v rokoch 2005 až 2013 spoločnosťou Ludovika Energy nepoškodil a neovplyvnil životné prostredie v prieskumnom území Jahodná Kurišková. No a toto stanovisko bolo vypracované na základe vyjadrení členov pracovnej skupiny zo Štátneho geologického ústavu Dionýza Štúra, Slovenskej agentúry životného prostredia, Štátnej ochrany prírody a krajiny, Regionálneho úradu verejného zdravotníctva so sídlom v Košiciach, Útvaru hlavného architekta mesta Košice a zástupcami Technickej univerzity v Košiciach. Toľko z mojej strany. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne, pán docent. Pokiaľ sa chcete, ja to trošku vrátim späť. To bola fáza, keď sme ešte nevedeli, ako sa vyrieši samotná ťažba uránu. Teraz je to vyriešená inštitútom referenda ako najdemokratickejšou možnosťou pre všetkých obyvateľov, čiže pokiaľ obyvateľia Košic nebudú chcieť, a celých Košic, tam som dal pozmeňujúci návrh, aby sa nemohlo stať, že by niektorá mestská časť alebo obec to schválila, aj keď si myslím, že z hľadiska Košic by žiadna mestská časť neschválila referendum, ale vtedy sa riešilo, možno si pamätáte, bola tu obava, či samotný prieskum znečisťuje a nevytvára negatívne predpoklady z hľadiska limitov radioaktívnych alebo iných látok vo vode, vo vzduchu, v pôde a tak ďalej. Čiže preto sme založili odbornú skupinu a preto som chcel, aby ste počuli výsledkom, lebo teraz tá situácia sa výrazne zmenila. Myslím si, že sa už ukludnila a dá sa o tom aj racionálne rozprávať. Čiže ani prieskum, ktorý sa v danom území robil, nespôsoboval negatívne vplyvy na životné prostredie z hľadiska zvýšenej koncentrácie látok, ktorí môžu ohrozovať život alebo zdravie. Ďakujem pekne, pán docent. Pán poslanec Halenár. Pán primátor, ja som si to už všimol v médiách, tú vašu iniciatívu s referendum v prípade geologického zákona. A myslím, že to má dve strany, táto iniciatíva. Každé referendum je totižto sprevádzané kampaňou. A to kampaňou pre a proti. Bude celkom zaujímavé, ak nastane situácia naozaj referenda, nakoľko kampaň pre ovplyvní hlasovanie, bez toho, aby sme uvažovali z histórie tejto krajiny aj veľmi dôležité referendá, ktoré prešli, myslím, do Európskej únie sme sa dostali 51,7, čiže 1,7 naviac občanov v tejto celej krajine povedalo, že áno. Ale je možné, že to referendum je naozaj obojstranne dvojsečný, teda meč, dvojsečná zbraň a obávam sa, že to môže v istom zmysle prispieť k tomu, že jedného dňa budeme prekvapení z výsledka referenda. Dobre, čiže keď dovolíte, aby som vám uzrejmil, o čo ide, lebo ten zákon je napísaný jasne. Čiže, lebo ja žijem Čiže veľmi jednoduché. Na to, aby sa mohlo v budúcnosti ťažiť, na to, aby sa mohlo, by sa všetky dotknuté obce museli v platnom referende vyjadriť za. Čo znamená, všade by muselo prísť viac ako 50% ľudí a všade by museli občania povedať áno. Tu ide o 6 dotknutých obcí s tým, že
Dve z týchto dotknutých obcí sú mestské časti mesta. Dal som pozmeňujúci návrh, ktorý hovorí o tom, že keď sa územie, kde by sa mohlo ťažiť, týka mestskej časti mesta, musí prebehnúť celomestské referendum. A musí povedať áno. Čiže keby sa aj teoreticky stalo, pretože už cez internete niektorí ľudia, čo zneužívajú túto aktivitu, píšu absolútne blúdy, lebo dnes som čítal, že navozia ľudí do obce, ktorí tam budú mať trvalý pobyt a tí potom zahlasujú za. A to už normálne hraničí s diagnózou, podľa mňa už ani nehraničí. Čiže keby aj teoreticky niekto navozil ľudí do malých obcí a zvýšil by počet obyvateľov, alebo všetci by to boli nejakí uranisti, aby povedali áno, tak potom by museli navoziť do Košíc aj 190 000 ľudí, ktorí by prehlasovali tých zvýšených občanov. A ešte jedna dôležitá vec, ako správne pán poslanec Halenár povedal, iba jedno referendum doteraz bolo platné. Bolo to referendum o Európskej únii, kde bolo 51% účasť. A čiže to referendum, pokiaľ bude nižšia účasť, nie je platné a teda súhlas sa nevydáva. A keby bola vyššia účasť v tomto referende ako 50%, myslím si, že asi nikto nie je na pochybách, ako by to dopadlo, pretože tá verejná mienka je v súčasnosti naklonená úplne jednoznačne. Čiže kto teraz tú tému zneužíva, to nemyslím na pána poslanca Halenára, lebo on bol celý čas v tejto téme veľmi nestranný, ale myslím na tých, čo ju zneužívajú a viete, kto to je, tak to robí len na svoj osobný prospech a na nič iné. A keď budú šíriť poplašné správy ďalej, tak skončia tam, kde šíritelia poplašných správ majú skončiť. Pretože je to zabetonované, ale hlavne je to naviazané na vôľu ľudí. A čo je dôležité? Je to urobené tak, že sa vyhneme prípadným ako štát alebo v prenesení mesto akýmkoľvek arbitrážnym alebo iným problémom, pretože je to legislatíva, ktorá existovala, je platná a tu sa vo fáze povoľovacieho procesu ešte pred Banský zákon vsunulo nutnosť vyjadrenia v referende. Nikto to nenamietal z právnikov, ani opozície, ani koalície, ani ústavných, ani žiadnych, ani Národnej rady, ani na ministerstvách. Čiže preto si myslím, že túto tému máme uzavretú a ja uzatváram bod rôzne. Všetkým vám ďakujem pekne za účasť a stretneme sa na ďalšom rokovaní Mestského zastupiteľstva 8.9.2014 a prajem vám dobrú chuť.